Takže ahojte ľudia, v tomto videu, jak môžete vidieť na obrazovke, máme rôzne levely výšok. Z tých výšok budeme skákať water bucket, takže poďme na to. Vidíte, toto je prvý level a každý water bucket vždy bude v čestke. Takže poďme na to a máme to. Poďme na level 2. Myslím si, že level 2 bolo by tiež celkom dosť easy. A dali sme ho. Poďme na level 3. Takže toto je level 3 a level 3 by mohol byť trošku ťažší, ale tiež celkom ľahký. Áno, dali sme ho. Poďme na level 4. To už je level 4 a level 4 by mohol byť tiež ľahký. Podľa mňa ho tiež na pohodu dám, ale to už je celkom výška, ale dal som to. Poďme na level 5. Dobre, takže toto je už level 5 a to už je celkom dosť veľká výška podľa mňa. Ale mohol by som to dúfam aj tak dať. A dal som to. Poďme na level 6. Už level 6 a myslím si, že level 6 by som mohol dať. Ale keď ho dám, lebo to už je fakt veľká výška, tak musíte dať like a odber. Poďme na to. Áno, dal som ho, takže nezabudnite dať like a odber a myslím si, že by ste ho mali dať. A pozrite sa na môj kanál, aby ste videli aj iné videá. Ahojte!